Došli mi brúsne kamene z Japonska značky Shepton. Určite to poznáš, ak ťa zaujíma, tak poď, ideme brúsiť. Ak aj ty chceš mať tak ostré nože, hoď jeden follow, daj jeden like, naučím ťa ako na to. Chceš vidieť, ako sme získali z tohoto niečo takéto a taký ostrý nož, tak dnes si na správnom mieste. Hello everybody, čaute, vítajte, predsviatočne 1. apríl je dnes, ale dnes nebudeme srandovať, ale ozaj zaplatil som 230 € za tieto 3 kamene, za náš držiak. Ešte, pozor, to sa musí rátať všetko do tej sumy, aby sme nič nezveličovali. Dnes, vážení, odskúšame tento tu na nožiček a nabrúsime ho, že prečo nám v kuchyni nechytá nič. Ako vyzerá pod mikroskopom tento nož, vidíš tu. A už sme dali namočiť aj naše syntetické kamene z Lidlu. A dnešným našim úkolom bude to, aby sme porovnali to, ako rýchlo vieme začať brúsiť na syntetických, ako sa správajú tieto kamene z Lidlu a ako budeme pokračovať potom na 2000 a na 5000, pretože už si myslím, že zrnitosť 8000, čo vidíte tu hneď povieme aj niečo o týchto kameňoch, že na čo sú super alebo na čo nie, kedy sú dobre tie zrnitosti a kedy nie. No a ako vidíme, naše kamene už z Lidlu už sa pomaličky nám aj správajú tak, že by boli aj brúsivo schopné. No a začíname brúsiť. Zrnitosť 400. Tieto kamene rozhodne každý nájde na AliExpresse. V týchto kameňoch treba vedieť akurát to, že neskutočne špinia, zdĺhavé je brúsenie, sú lacné, veľmi ľahko dostupné. A ako vidíte, tak sa dá nabrúsiť po nejakých 10 minútach na 400 zrnitosti. Potom prechádzaš na 1000, akože oni sú super, sú kombinované zrnitosti, len je zdĺhavé brúsenie. Inak nie je s nimi problém. Všetci sme na túto časť čakali, že kedy začneme brúsiť s týmito kameňmi od Sheptonu. Kvôli čomu som si aj ich objednal, je dôvod, že s tými, čo som vám stále v každom jednom videjku spomínal, že veľmi špinia. A tá cena, ktorá vlastne je adekvátna aj podľa mňa za tento taký kúsok veľký, si myslím, že je celkom OK. Si pozrite tú veľkosť toho Sheptonu a veľkosť toho malého kameňa z Lidl. Rozdiel. Je tam toho fakt, že rozdielna veľkosť. Tieto sa rátajú na 1 cm kubický, koľko abrazívnych častíc je tam na 1 cm kubických a ako aj tu je to extrémne husto, preto je to neskutočne tvrdé, brúsenie je rýchlejšie, ale pri týchto Lidl kameňoch skôr to špiní a zdĺhavé to je a upchávajú sa tam neskutočne tie pory, ktoré vlastne sú potrebné na to, aby sme vedeli nabrúsiť náš nož, ktorý je tu. Ale je veľká veličozná sranda pri týchto ináč kameňoch, že oni vymysleli aj to, že pri každom jednom balíčku oni tam dole dávajú aj na vetranie vašich kameňov, že by ste tam nemali nejaký pleseň ani nič, že by sa tam nenastalo, tak vetrajú vaše kamene potom ako začnete brúsiť. Ale skoro ani vôbec nepotrebujete na to dávať vodu, preto sa volajú Sharp and Go, pretože len nastriekáš, začneš brúsiť. Aj ten zvuk je nádherný ináč. Úplne taký jemnúčky, jemnulilinky, taký fakt, že super, krásne sa na tom všetko robí, brúsi. Pôvodne som kúpil všetky tieto 3 zrnitosti na nožnice, na barber nožnice, aby som vlastne vedel na nich parádne naostriť každému nožnice. No ale hovorím si, že musím aj do videa to šupnúť, že ako skombinuješ s vlastnými kameňmi tento keramický kameň a synteticky. A ďalšia vec, čo ešte oni domysleli, tak ja už som si dal mne to síce nikto nepovedal, že nepotrebuješ ani stojaninačku týmto kameňom, pretože oni samotne tu umožňujú tento priestor, že by si tam vedel dať svoj kameň a na spodku máš protišmykové gumy, na ktoré si položíš a ideš si krásne brúsiť. Super to premysleli. Ja mám momentálne tie 3 zrnitosti 2000, 5000 a 8000. 8000 kvôli tomu, lebo na nožnice a na britvy. Podľa mňa ešte aj 12 000 by sa zišla, ale to už je vedľajšie, už neskôr. Inak sa s nimi neskutočne krásne akože brúsi, ale na kuchynský nož taký zase ako dneska brúsim,
tak pri tej 2000 tiež ešte vám ukážem, ako bude vyzerať pod mikroskopom a dáme aj na 5000, nech vyzerá, ako má vyzerať jeden nôž. Aj keď 5000 v kuchyni zrnitosť nemá absolútne ináč význam, pretože sa môže stať, nie že môže, bude sa to určite stávať, že jednoducho ten nôž bude prešmikovať na rôznej zelenine. 5000 zrnitosť neskutočne vysoká, je ideálna vtedy, keď ty chceš nejaké sushi rezať. Alebo také, ktoré proste nemá také blany. Keď blanité mäso ideš brúsiť, rezať a zrnitosť dáš veľmi vysokú, tak nebudeš mať žiaden zubček na tvojom nožiku, ktorý by sa mal vlastne zachytiť do tvojho ostria a preto sa vlastne aj ten nôž bude prešmikovať. To je niečo také, ako by si mal teraz rezať mäso a krajať nejakú zeleninu s britvou. A teraz ukážem tú fintu, prečo je to Sharp and Go. Proste len toľko zrobíš a ty zmiješ všetko. Áno, krásne ruky boli doteraz. Prečo sa mi ináč páči tiež tento kameň? Máš tu veličózny, veľký, obrovitánsky, dlhý priestor na to, aby si vedel brúsiť svoje nože. Fakt, tu, keď brúsiš, skoro musíš prestať. Ale tu, keď ty začneš od konca, je to ideálne pre dlhšie nože, si myslím. Ešte musím akurát doladiť, pretože musím kúpiť ešte aj nižšie zrnitosti, aby som vedel v domácnosti tiež aj naše nože nabrúsiť. Ale tým, že toto video teraz momentálne robím, tento nož je náš domáci, ktorý stále v každom jednom videu ináč robím, tento bude čoskoro investičný. Ale neskutočne sa mi toho dobre brúsi, pretože je to mäkučká oceľ a ešte prečo sú výhodné tieto kamene, vedia brúsiť tvrdú oceľ až do 65-66 HRC-čiek, čo je extrémna vysoká tvrdosť na rokelovej stupnici a si myslím, že tieto Parksidy, kebyže mali brúsiť takú tvrdosť, tak už s ručne robeným nožom, čo bola N690, bola kalená asi, tuším, na 60 HRC-čiek, tak som to musel prehodiť na diamantové maličké kamene. Takže tieto rozhodne nie sú dobré, tie lacné kamene na tvrdé nože. Tieto keramické sú super, pretože sú tvrdšie na lepšie nože. Fakt akože. Britvica. Ak sa vám video páčilo, hoďte jeden like. Ahojte.